Na život Pátra Pia sa často pozeráme cez prízmu jeho činov, zázrakov a slov povzbudenia a naď. V dnešnom videu však pôjdeme hlbšie. Ako vnímal Páter Pio sám seba? Vitajte na našom YouTube kanáli po stopách Pátra Pia, kde sledujeme život tohto kapucinského reholníka, mystika, a neuveriteľného životvorcu, ktorého príhovor je dodnes veľmi silný a aktív. Videá uverejňujeme krát týždenne, v pondelok, v stredu a v piatok. Sledujte nás, aby ste sa dozvedeli viac o tomto fascinujúcom svetcovi a budete prekvapení, keď zistíte, čo všetko môže Páter Pio urobiť pre vás, čo je na vašej rodiny alebo priateľa. V dnešnom videu sa pozrieme na to, ako Páter Pio vnímal sám seba preskúmame list, ktorý Páter Pio napísal 27. mája 1914 svojmu duchovnému vodcovi, otcovi Benedettovi. Páter Pio mal 27 rokov. Hovorí v ňom. Môj najdrahší oče, nech Ježiš a Mária sú vždy vo vašom srdci a nech vás robia svetými. V tejto chvíli, otče, je môj duch veľmi utláčaný. Zdá sa mi, že ma život brzdí, moje srdce sa láme v najťažšej bolesti. Na obzore môjho ducha sa zhusťuje hustá tma a rozstýliť môže a musí len milosrdenstvo toho, kto ju spôsobil. Moja duša však bude hniť pod ťarchou svojich neverností voči pôvodcomi života. Viem, že pred pánom nie je nikto čistý, ale moja spína pred ním nemá hrať. Podľa svätého Augustína sa svetec vo všetkom považuje za hriešníka. Kým hriešník sa vo všetkom považuje za nevinného. Pokračujeme však ďalej. V súčasnom stave, v ktorom milosrdný Boh vo svojej nekonečnej múdrosti a spravodlivosti ráčil zdvihnúť závoj a odhaliť mi moje skryté chyby v celej ich zlobe a škaredosti, vidím sa za takého zdeformovaného, že sa mi zdá, ako by moje vlastné šaty mali hrôzu z mojej špiny. Tu vidíme poznanie Pátra Pia o ľudskej ničote pred Božou veľkoleposťou. Hovorí, že je to preto, lebo temný obraz nepredstavuje osoba, ktorej by sa duša mohla ľahko ospravedlniť. Ale predstavuje ho Boh, ktorý sa jej v tejto chvíli chce prihovoriť. Tak trocha ako sudca bez možnosti odvolania. V tomto stave sa medzi úbou dušu a Boha, sudcu, ktorý reprodukuje tento temný obraz, nemôže postaviť nejaký tvor, ani ľudský, ani anielský, bez ohľadu na to, aké zásluhy má. O šťastné dni mojho života, keď moje najsladšie dobro bolo so mnou a prebývalo v mojom srdci. Kam sa podeli tieto dni? Život je pre mňa nuda. Daj mi, o Bože, oslobodiť cestu od nárekov a horkosti môjho srdca. Či si teraz, o milosrdný oče, nespomenieš na hriechy mojej mladosti, na ktoré si už zabudol? Pre lásku Božiu nechaj ma plakať nad mojou nespravodlivosťou. Bol by pre mňa lepšie, keby som skôr, ako mal ľudské oko uvidí, zainol v matkynu olene. Tu vidíme, ako láska pátra k k Bohu spôsobuje, že úprimne nenávidí svoj hriech natoľko, že by sa najradšej nebol nikdy býval na rodil. Pokračuje. Toto sú náreky duše v tomto stave. Čo mám teraz robiť? Odovzdávam sa tomuto pôsobeniu božského lekára, lebo z dlhej skúsenosti viem, že všetko sa skončí triumfom slávy a na prospech duše. Pánovi sa však vo svojej dobrote páči, že okamžite položí závoj na svoj veľký majestát, ktorý chce v týchto chvíľach súdiť moju dušu, aby som zostal zničený a vydesený. Napriek tomu mi dal slova, aby som pred ním predstavil svoju vec a silu, aby som ju podporil pred jeho prísnym pohľadom. Spýtal sa svojho otca, čo sa s nami stane, keď budeme musieť predstúpiť so všetkými svojimi činmi pred nášho Boha, sudcu. A toľko hrôzy vyvoláva obyčajné odhrnutie závoja, ktorý zakrýva naše chyby pred našimi očami, ako ich mohli vidieť v ich dechok deformácií? aké to bude, keď ich budeme musieť niesť a držať pred jeho prísnym pohľadom. O Bože, keby každý poznal Tvoju prísnosť, ako aj Tvoju sladkosť, ktoré stvorenie mi bolo také hlúpe, že by sa odvážilo ťa uraziť? Môj Bože, trikrát spravodlivý a trikrát svetý, zjav sa všetkým, ktorí sa odvážia uraziť tvoju prísnu spravodlivosť, aby sa naučili, ak nie ťa milovať, tak aspoň sa ťa báť. Kedy sa mi dosne útechy, že môžem objať pána? Požehnaj ma a modli sa za mňa Ježišovi. Tak končí list. Nikto nie je čistý pred pánom, hovorí Páter Pio. A ak Páter Pio nie je čistý pred pánom, kam potom patríme my ostatní? Je to v celku veľmi triezvý list. Nie nám slúži ako pripomienka, že všetci sme hriešni a potrebujeme Božie milosrdenstvo. Napriek tomu však máme najmilosrdnejšiu matku, ktorá sa na nás prihovára. Pamätá ju najmilostivejšia panna Mária, že nikdy nebolo známe, aby niekto, kto sa utiekal pod tvoju ochranu, prosil ťa o pomoc, alebo hľadal tvoj príhovor, zostal bez pomoci. Páter Pio, pomôž nám nasledovať ťa na ceste svetosti. Ďakujem vám za vypočutie. Teraz sa prosím, ak ste tak ešte neurobili, prihláste na odber, kliknite na zvonček s pripomienkou a zdieľajte toto video so svojimi priateľmi, aby ste tak pomohli propagovať náš kanál. Ale najlepší spôsob, ako sa zapojiť do nášho apoštolátu Pátra Pia, je prihlásiť si vaše omšové úmysly na budúcu svetú omšu venovanú Pátrovi Piovi. Stačí kliknúť na odkaz v popise nižšie. Pozrite si tiež videá na koncovej obrazovke, a zostanete naladení na ďalšie video o fascinujúcom živote svätého pátrapia.